Dnešná história bude o smútku dobre temperovaného klavíra, fúgy a 4-ročných období. 28. júla 1741 zomrel Antonio Vivaldi. 28. júla 1750 sa so svojimi najbližšími navždy rozlúčil Johann Sebastian Bach. V jeden deň odleteli do hudobného neba dvaja geniálni skladatelia. Spájalo ich však oveľa viac. ...28. júl 1741. Vo Viedni sa roztrhla struna života Antonia Vivaldiho. V rodných Benátkach ho poznali ako červeného kňaza. Jeho ohnivé vlasy symbolizovali vnútorný oheň, ktorý poháňal jeho kreativitu. Skladateľ počul hudbu všade okolo seba. Antonio Vivaldi. Slová nie sú, je iba hudba. Takmer celý život pôsobil v Benátkach. Vyučoval hudbu v miestnom sirotinci. Bohatí šľachtici tam odkladali svoje nemanželské deti. Vivaldi viedol orchester, v ktorom hrali iba mladé slečny. Krásnu hudbu hrali krásne huslistky. Ale na konci jeho života sa hudobný vkus zmenil. Skladateľ preto odišiel hľadať šťastie do nového centra hudobného sveta, do Viedne. Ale červenému kňazovi sa nedarilo ani tu. Nešťastný Vivaldi umiera v studenej Viedni, ďaleko od milovaných, slnkom zaliatých Benátok. 28. júl 1750. V Lipsku, v kruhu svojej mnohopočetnej rodiny, posledný krát vydýchol skladateľ, ktorý vdýchol život stovkám nádherných skladieb. Podobne ako Vivaldi, aj Bach vytvoril rozsiahle hudobné dielo. Aj on počul hudbu všade. Johann Sebastian Bach. Hrám iba noty, ktoré som zapísal, ale hudbu tvorí Boh. Málo kto vie, že Bach dobre poznal Vivaldiho dielo. Obdivoval jeho nádherné melódie a mnohé z nich použil vo svojich skladbách. Navždy tak spojil taliansku a nemeckú barokovú hudbu. Na diela oboch skladateľov sa na mnoho rokov celkom zabudlo. Dnes, našťastie, patria k tým najhranejším.